Krásny, pekný deň, pekné odpolenie, mamičky, babičky, tetičky, ale aj všetci ujkovie, kedy ste sem prišli na toto popoludnie trošku sa zabaviť, odreagovať. No čo vám, ženy moje maminky, zavýšľovať, nič len, aby ste furt boli aspoň tak usmáte, jak ste dneska. Ľudia moji, ja som mojej Marine už včera zavýšľoval. Prišiel som po obede domov z Bukrétu, dal som jej ju, vybožkával som ju. A ona taká vytúžená, taká šťastná, že som na ňu nezabudel, že som jej doniesel k tému svátku kvetinku, hovorí, Ľajenko môj, ty by takú radosť robil. Víš čo, dneskaj si môžeš robiť, čo chceš. Ja som moc nerozmýšľal, pravda, porád som išiel do kuchyne, do lavničky, dal som si pol deca borovičky, sadel na fotelku a ona hovorí, Lajko, ale dneska ozaj si môžeš robiť, čo chceš. A ja zas do tej kuchyne, do lavničky, zas som si dal pol deca borovičky, sadel do fotele a ona si tak prisadla ke mne a hovorí, ale Lajko, ty si mi takú radosť spravil k tomu dnu, Matejk. Dneska si aj se mnou môžeš robiť, čo chceš. A ja jej hovorím, ozaj? Nože ozaj? Tak vieš čo? Klakni si na zem. Tak si klakala na zem, aj ruky daj na zem. Aj ruky dala na zem, už tú sukničku takto začala podvihovať. A ja som sa tak šikovno na ňu vyhúpel a kričím, hijo do lavničky, na pol deca borovičky. Jedno ráno ma budzí, Lajo, stávaj, sledky už dávno kotkodákajú. Reku, tak sa im do toho neplec. Ale potom som sa pozbieral, pravda, vejdem do kuchyne a ona mi hovorí, vieš čo, Riko, jak si nebol včera doma, ukazovali ti v televízii toho kúzelníka Copperfielda. To je kúzelník, čarodejník, predstav si, on ty pred ľudma nechal zmiznúť celý vagón Orient Expressu. Ja hovorím, Marina, je tam toho, no vagón, na čo je dneska aj pri dnešnej drahove vagón? Reko, kúkni sa na suseda Gizu. To je kúzelník, keď robil na družstve Vartáša. Za jednu noc nechal z družstva zmiznúť traktor, vlečku a 20 metrí zemákov. No. A potom zmizol na 3 roky aj on. Keď už 2,5 roka sedel, tak prišiel mu list a v nej, že sa mu narodil chalan. Ľudí, on taký šťastný, kedy lietal po tej base a on všetkým to ukazoval, že nie som ja šťastný, tatko, po 3 dcerách už aj syna mám. A hľadaj tej svojej odpísal, že drahá milovaná, som rád, že sa nám konečne aj chalan narodil. Dúfam, že ste zdraví, že sa máte dobre a susedovi Lajovi odkazujem, že ak sa vrátim z basy, tak mu tú službu oplatím. Popri štupu som sa zebral, pravda, reku, poslala ma, aby som išiel na trhovišť, čože volá kety vitamínky kúpiť, pravda, volá čo dobrého, čerstvú zeleninku. Vyjdem vám, pravda, na schodišťo, my bývame baráku, suseda utírala handru schody. No musel som chvíľku dočkať, lebo keď tá je na schodišti, už sa tam druhý nezmestí. A jak realizovala tú handru po tých schodoch, tak si spievala nocia takú známu slovácku pesničku, možná, že ju aj volakeri poznáte, že praví vybivo jahodu. A ja tak medzi zuby to vybivo marmelády. Šovacla handru do kýbla už aj bola vnútri. Ale ináč musím povedať, Tašky mala život, Tašky. No, prvý muž jej umrel hneď po svadbe, aspoň chudák netrpel. A ten druhý to nemal nič lepší. Praj ľudia zlatí, oni keď spolu začali chodiť. On jej vyprával. Ona ho očúvala. Keď sa zasnúbili, zas ona mu vyprávala a on ho čúval. Čiže po svadbe obidva vyprávajú, susedi ho čúvajú. Ohromný polovník je smeha, no. Ohromný polovník, raz tež sa tak vrácil domom, zazvonil, oprel sa o tý futra, jak mu otvorila, hovorí, stará moja, celý mesác nemusíš maso kupovať. A ona tak od radosti poskočila, hovorí,
Čo si konečne už, čo si strelil? Hovorí, ne, prepil som výplatu. Vidím vám pred barák, tá druhá susedka capnutá okne, aby jej čosi neušlo, jak ma zbadala, hovorí, Lajko, čo vy sa idete od nás stahovať? Reku, kvôli čomu by som sa ja mal od vás stahovať? Na vás som si zvykel, s druhýma problém nemám. No, že keď pod vašim oknom už tretí deň stojí stahovací autá. Reku, a to vás zajíma? Reku, ja za vás tiež nevypýtujem, či náhodou nebude vojna, keď sa u vás po nocách vojáci striedajú. Tak vám treskla z tú okenicu ľudé. Ja neprejdem ani 20 metrov a jej starý išiel akurát oproci takúto krču na čele. Hovorí mu, Vendo, čo sa ti stalo? On len taký verzuk hovorí, budem ti vyprávať. No čo? Kopali sme včera v záhrade, zemáčky z kore a salami osa na čelo. I reku, poštípala hnusoba, čo? Šláka poštípala, však nemala kedy. Žena ju zabila z motiku. Ja vám tak už prichádzam, pravda, na konec ulice a tam stará moja kamarátka kričí na mňa cez pod, hovorí, Lajko, poď ke mne, ja ti bola čo ukážem. Reku, ja to vidieť nemusím, to mám aj doma. Ale že nie len poď, že naši mladí boli na rekreácii v Taliansku a doniesli mi odtiaľ takú suvenír, ohromný suvenír, takú lodičku gondónu a na nej je vygravírované Arrivederci Roma. A ja hovorím, a to je voľaký suvenír, Arrivederci Roma. Reku, to moja Marina, keď bola minulý rok v Mariánskych Láznach kúpeloch, donesla odtiaľ komplet príbor pre 12 osôb a na nem je vygravírované kúpeľní dvora na Karlovy Vary. Ja vám idem na trhovišťo, tak som chodil medzi tí štonty. Tom ma pristaví jeden a hovorí, Lajko, ty si taký zbehlý, moja žena má akurát dneska aj narodeniny. Čím by som ju tak prekvapil? Čo by som jej mal kúpiť? Ja mu hovorím, že to je jednoduché, kúpi jej peknú kvetinku a do nej daj vlastnú poukážku. Tak na lísteček napíš, tvojim narodeninám ti dávam 60 minút milovania, ako len budeš chceť. Druhý deň ho stretnem a hovorím mu, tak čo, kvetinka zabrala? Kývel z ruku, hovorila, oni sa nepýtaj. Jak som jej ju dal, božkala ma, potom si prečítala ten lístek, vyskočila meter do luftu a medzi dverám a zakričala, za hodinu som na spák. Jak tak chodí medzi týma štonty, pravda, taká babička tam predávala mrkvu, petrželík. No ale keď som videl tú cenu, až ma vreté prešlo, reku, babka, to sa nebojíte, nehambíte pýtať toľké penáze za takú malú vázaničku tej mrkvy. Reku, viete, kde si ju za tí penáze môžete strčiť? A ona tak smutno nám nakúkla, hovorí, jo, viem, ale nemôžem, už tam mám patržiel. Ja vám prichádzam domov, pod predbarákom fajčil sused, jak sme sa pozdravili, hovorí Lajo. Včera som telefonoval do televízie tej Jasnovitke, koštovalo ty ma to 35 € a ona si mi vyveštila, že ma žena podvádza. A ja mu hovorím, vidíš, aký si baran, keby si sa to bol mňa opýtali, ja ti to aj zadarmo poviem. A hovorím mu, reku, kúkni senze, že nám ma to musíš vedieť. Lebo jak to nevieš, ty ze ženou ví to ona s tebou a už sme. Bol som vám rád z jemnú muziku, bolo to v zime, takých známych kúpeloch Lúčky, možná ženičky, že to poznáte. No a jak bolo po všetkém, pravda, ženské kúpele, všetko. Jeden jediný, to bol Kurič, tam bol chlap. Jak to muzikanti pakúvali, doma sa vám tam jedna švacla. No nie, ale ako ju to zebralo. Ona vám ma vytáhla ven do tej zimy, tam vyše kolien snehu, zatiskla ma medzi také jerličky a Lajko, ukáž, že si chlap, nehambi sa. Reku, čo by som sa tá hambila, ja už toto celé dopichané. A už len ma tam tlačila, hovorí, Lajko, ukáž, že sa chlap, že si chlap, neboj sa.
neboj sa, ja mám Danu. A ja jej hovorím, reku, vidíš? A ja dvoch chalanov, Gejzu a Krištofa. Ľudia, prídem vám do chalupy, v tom vám z kúpeľne vyletí moja Marina, hlava zamochlená uteráku, jak Maharadža, na noce dve capuduté kolečka z uhárka a hovorí mi, Lejko, nevieš, kde sa mi podilo to pletové mlieko? Reku, Marina, to bolo pletové. Tak už potom viem, prečo ráno tá káva mala takú sprostú chuť. Tod vám odkiaľ si zehnala to piešťanské bahno, jeden večer si s tým zagebrila celú hubu, ľahla si na takú kanapu, čakala ale hodinu, potom si to olúpala a hovorí, postavila sa k zrkadlu a hovorí, tak čo hovoríš, Lajenko? Čo na to hovoríš? Reku, víš čo, Marina? Dokiaľ si mala to blato na hube celkom fajn, ale teraz už si normálne, ako aj predtým. Najlepšie bolo, keď som raz prišiel domov a ona vám celú hubu zalepenú šalátovým lístky. Ja jej hovorím, Marina, preboha, na tú som si už zvykel, tá by ušla ze sebu, čo si rob. Kukni, však vyzieráš jak kombajn. Ona chvíľku na mňa kúkala a hovorí, kombajn vyprávaš, čo? Však dočkaj, ja ti to vrácim. Neprešlo ale 2 týždne, ja sa odkiaľ si som sa vracal tiež tak z koncertu neskoro v noci. Tichučko som sa odstrojil, šuchel som sa k nej pod tuchnu a hovorí, Marinka, už som doma, už som doma, obráť sa ke mne. A ona nič. Tak som tak do nej troška drkel a hovorím, Marinka, však to som ja, tvoj Lajko, už som prišiel domov, tak sa obrác ke mne, to som ja. Ľudie moji, ona na mňa kúkla jedným okom a hovorí na práda, že kvôli jednému klásku kombajn budem obracať. No ale, zlatí moji, aby muzikanti nevychladli, zavoláme ich zas na chvíľečku, nech sem prídu, nech vám zas čo si zahrajú, zaspievajú, už sa šperujú. No ale zakiaľ mám kamaráda Venda, ten mám robí na družstve. A jeden raz, jak pucúval kravkám, teplo bolo, monterkovú blúznu mal len tak cez pleco prehodenú, jako si sa mu zešmykla, jak pucúval, či mu nepalila rovno do tej močovky. Ten vám schamatel vidli a začali ju tahať odtiaľ ven, išiel som okolo, hovorím mu, reku, prosím tá pekné, vykašli sa na tú blúznu, však tu už aj tak nebudeš môcť nosiť. On kúkol na mňa, hovorí, aký múdry, to viem aj bez teba. Na blúznu sa môže vykašľať, ale revačku má chleba z fašírku. No a teraz už zás na chvíľku borovienka.